Ahoj, ty nádherná duša. Aké pekné, že si tu dnes. Dnes nie je obyčajný deň. Dnes je portálový deň. 5.5.2025 sa nesie vo vibrácii dvojitej päťky, zmeny, oslobodenia a duchovného rozšírenia. A v tejto zvláštnej energii vás pozývam, aby ste si spomenuli, kto skutočne ste. Toto video je zmesou energetickej aktualizácie duchovného posolstva a hlbokého magického rituálu na aktiváciu sily vašej duše. Urobte si pohodlie, možno so sviečkou, kryštálom alebo len s otvoreným srdcom. Prejdime spoločne týmto portálom. Máj je mesiacom prebudenia a 5. deň 5. mesiaca nesie v sebe obrovskú transformačnú silu. V numerológii číslo 5 znamená slobodu, zmenu, prebudenie duše. 5.5.2025 sa otvorí multidimenzionálny portál, most medzi pozemským a duchovným svetom. Dnes môžete cítiť silné emócie, staré problémy, ktoré sa prejavia, potrebu oslobodiť sa. Nie je to náhoda. Vaša duša si pamätá svoju silu. O tom, kto skutočne ste, čisté svetlo v ľudskej podobe. Pozývam vás, aby ste sa teraz zhlboka nadýchli a načúvajte svojím srdcom. Milovaná svetelná bytosť, prišla si spomenúť na seba. Závoje sa dvíhajú, vaša sila vás volá. Všetko, čo potrebuješ, je už v tebe. Bolesť bola učiteľom, ticho bolo mostom. Teraz je čas vyhupnúť sa späť na svoju frekvenciu, do pravdy svojej duše. Vnímajte, ako vaše srdce reaguje na tieto slová. Na tento rituál potrebujete len seba a svoju ochotu pamätať si. Môžete použiť aj kryštál, ako je napríklad ametist alebo horský kryštál. Predstavte si strieborné svetlo, ktoré prúdi cez vaše telo, uvoľňuje všetky cudzie energie, všetko staré, všetko, čo k vám už nepatrí. Položte si ruku na srdce, hovorte nahlas alebo vnútorne. Otváram sa svojej najvyššej pravde. Prijímam spomienku na silu svojej duše. Som pripravená. Predstavte si, že lúč svetla z vesmíru prúdi cez vašu korunnú čakru do vášho tela až do srdca. Vaše srdce začne žiariť. Zlatá, jasné a silné. Povedzte, teraz aktivujem silu svojej duše. Som tvorca, som svetlo, som slobodná. Zostaňte chvíľu v tichu a vnímajte energiu.
som napojená na svoju najvyššiu frekvenciu. Spomínam si na zámer svojej duše. Púšťam to, čo ma drží v malom. Prijímam čaro svojej duše. Som silou, ktorú som vždy hľadala. Som svetlo. Ja som cesta. Ja som slobodná. Precíťte opäť hlboko vo svojom vnútri. Uvedomte si, čo sa zmenilo. Dnes ste otvorili novú kapitolu na ceste svojej duše. Toto video je kotvou, portálom. Môžete si ho kedykoľvek zopakovať. Neváhajte sa v komentároch podeliť o tom, čo ste cítili. Čítam s otvoreným srdcom. A teraz vás pozývam, aby ste sa úplne otvorili svojmu vnútornému svetlu k riadenej meditácii, ktorá vás hlboko spojí so silou vašej duše. Jemne zatvorte oči. Zhlboka sa nadýchnite a opäť pomaly vydýchnite. Vnímajte, ako sa vaše telo zjemňuje, ako si vaša myseľ odýchne, ako sa vaše srdce otvára. Táto chvíľa patrí len vám. Ste v bezpečí, ste nesení, ste tu po svetnom priestore svojej duše. Predstavte si teraz, zhora na vás prúdi strieborné svetlo. Dotýka sa vašej korunnej čakry, vaše čelo, váš krk. Prúdi cez vaše ramená, paže, ruky. Zahalí celé vaše telo svetelným očistným lúčom. Toto svetlo rozpúšťa všetko, čo vás zaťažuje, všetky myšlienky, pochybnosti, staré vzorce. Teraz môžu odísť. Zhlboka sa nadýchnite a keď vydychujete, nechajte všetko odísť. Teraz si jemne položte ruky na srdce. Vnímajte teplý puls svojho života. Cíťte, ako k vám vaše srdce hovorí veľmi jemne, veľmi láskyplne. Predstavte si v priestore vášho srdca začína žiariť zlaté svetlo. Stáva sa jasnejším, teplejším, väčším. Toto svetlo je sila vašej duše, váš vnútorný oheň, vaša skutočná bytosť. S každým vašim nádychom toto svetlo silnie.
rozširuje sa do celého vášho tela. Mimo vás do všetkých smerov. Teraz si tieto slová opakujte nahlas alebo vnútorne s otvoreným srdcom. Dovolujem si cítiť svoju skutočnú silu. Dovolujem si cítiť svoju skutočnú silu. Otváram sa múdrosti svojej duše. Otváram sa múdrosti svojej duše. Som spojená so všetkým, čím som. Som spojená so všetkým, čím som. Prijímam silu svojej duše teraz. Prijímam silu svojej duše teraz. Som pripravená. Som pripravená. Pocíťte, ako sa vo vás niečo mení. Ako sa dvíhajú závoje. Ako cez vás prúdi svetlo. Ako spomienka, ktorá žije hlboko vo vás. A teraz sa prebúdza. Teraz zostaňte v tichu na niekoľko nádychov. Len buďte, prijímajte rozpoznávanie a potom sa pomaly vráťte. Cíťte svoje nohy, svoje telo, svoj dých. Zmenili ste sa. Ste silní, ste prebudení. Keď ste pripravení, otvorte vaše krásne oči a vezmite si toto nové svetlo so sebou do svojho každodenného života. Ďakujem, že ste si dnes spomenuli. Ďakujem, že ste nechali zažiariť svoje svetlo. Nie ste sami, ste súčasťou veľkého prebudenia. Ak chcete pokračovať na tejto magickej ceste so mňou, prihláste sa na odber môjho kanála. Čoskoro sa uvidíme, nádherná duša, v láske, svetle a hlbokej sile. Namaste.